Pohreb na pláži. Na pláži sa dá zažiť veru všeličo. Zďaleka to nie je také nudné miesto, ako ho podaktori popisujú slovami. Ja by som celý čas na pláži ležať nemohol. Samozrejme, že pláž a pláž je rozdiel, lebo ležať na pláži, kde nie sú žiadne stromy a na pláži, v rámci ktorej je borovicový lesík, je, ako vravia českí turisti, nebe a dudy. Musím aj priznať, že toto divadlo nie je pre všetkých. Na pláži sa však často prihodia aj čudesné historky, ktoré sa nemôžu udiať nikde inde ako len na pláži. Spomenul som si, ako sa raz na pláži slnil starší nemecký manželský pár a manželka sa po hodnej chvíli spýtala muža: Wie geht es? On však neodpovedal, pretože mŕtvi už nerozprávajú. Dostal infarkt a zomrel. Plavčík ho nedokázal oživiť a tak ho zakryl bielou plachtou a zavolal hitnu, teda prvú pomoc. Trvalo to však vyše hodiny, kým prišla hitna, pričom sa turisti slnili vedľa zakrytej mŕtvoly. Ženu museli odviesť bokom, lebo sa zosypala. Toto nie je ani čierny humor. Zomrieť na dovolenke a mať pritom zaplatený pobyt aj s plnou penziou, to je jednoducho život. Smrť na pláži je síce možné z času na čas, a to chvála Bohu veľmi, veľmi zriedkavo, zažiť. Nemyslím však vlastnú smrť, pochopiteľne, lebo to nie je bohviaký zážitok. Ťažko o tom môže človek ako mŕtvy potom rozprávať po dovolenke kolegom v práci. Taktiež je možné zažiť rôzne drámy, a to nemyslím len manželské či rodinné. Drámy ľudí, čo sa rozhodli k čudesným činom. Napríklad, jeden Slovinec sa raz pokúsil na nafukovačke preplaviť z Nového Vidolského na Krk, pričom ho morský prúd zavial iným smerom a po niekoľkých hodinách ho vysileného našli uprostred mora. Medzi veľkých moreplavcov na nafukovačkách či detských člnoch patria aj českí turisti. Udialo sa to už vo viacerých prípadoch, že ich museli zachraňovať uprostred mora. Alebo ako tomu bolo v prípade jedného mladíka, ktorý s kamarátmi hral volejbal a vybral sa po uletenú loptu do mora a morské prúdy ho zaniesli až do Albánska. Toto sa naozaj stalo, nevymýšľam si. Bolo to na samom juhu Chorvátska a jeho plavba na volejbalovej lopte bola dlhá cez 50 kilometrov. A nebol to Čech či Slovinec, ale Chorvát. Zažiť je možné teda skutočne všeličo, avšak medzi moje najvýnimočnejšie zážitky patrí pohreb na pláži. To sa len tak nevidí, či nezažije. Samozrejme, pokojníka, neboštíka, nepochovali priamo na pláži, nepoprosili turistov, či by si mohli dať na chvíľku deku na bok a potom ho tam aj zakopali. Takto to v Chorvátsku nerobíme. Udialo sa to inak. Bolo to raz v Živogošče, kde zrazu a nečakane zomrel Mário, ktorý prenajímal vodné bicykle na pláži. Nepatril k veľkopodnikateľom v tomto chorvátskom priemysle, lebo prenajímal len 2 vodné bicykle. Smrť si však nevyberá a kosí ľudí bez ohľadu na to, či je turista, alebo im len prenajíma pedaliny. Štatisticky však určite zomrie počas turistickej sezóny viac domácich ako turistov. Dalo by sa aj povedať, že Boh má rád turistov. Niekedy to vyzerá, že len on. A z hľadiska tejto štatistiky tak máte najväčšiu šancu uniknúť smrti práve na dovolenke. Pokojník Mario bol obľúbený medzi turistami aj domácimi, pretože bol milej, priateľskej povahy a zrejme preto mal tie pedaliny len 2. Nechcel sa stať milionášom, bogatašom. Jer to nie bio njegov put. Išlo mu len o to, aby zarobil nejaké tie kuny a eurá a nech sa turisti trošku pobicyklujú. Preto kto mohol, sa jeho pohrebu aj zúčastnil. Smútočný obrad prebehol v dedinke, v miestnom kostole a celá procesia sa potom presúvala aj s truhlou po cestičke hneď vedľa pláže k cintorínu, ktorý bol decentne ukrytý pred zrakmi turistov za dedinou, aby im nekazil dovolenkovú atmosféru.
Bol to surrealistický pohľad. Procesia ľudí v čiernom, oblečení ako z minulého storočia alebo zo starého juhoslovanského filmu, alebo Buñuelovho, a vpredu chlapík s krížom, prerážajúci si cestu medzi turistami v plavkách s nafukovačkami. Niektorí turisti ustupovali z cesty, niektorí však otrtúlení stáli uprostred cesty a miešali sa tak so smútiacimi. Bol to ten typ turistov, ktorí sa počas dovolenky správajú, že im to tam na týždeň či dva patrí. Podaktorí z nich sa aj zapojili do sprievodu a pokračovali s nimi na cintorín. Neboli to len zvedavci, ale aj klasickí turisti, ktorí idú tam, kde ide sprievod, pretože sa boja ocitnúť o samote, sami v neznámom svete, kde sa aj hovorí čudnou rečou. Das war sehr schön, komentovala potom na pláži záver pohrebného aktu jedna z nemeckých turistiek. Normálne sa mi brečela, približovala priebeh pohrebu zas česká turistka priateľom. Cesta vedúca popri pláži k lesíku, kde bol cintorín, diskrétne ukrytý v mohutnej zeleni, bola dlhá niekoľko 100 metrov. Možno aj slabý kilometer. Alebo silný? Nemohol som si pomôcť, ale musel som ten sprievod celý čas sledovať, až kým nezmizol v lesíku. Trvalo to hodnú chvíľu a dav ľudí v čiernom prerezával menší dav turistov. Niektorí smútiaci sa občas decentne obzreli po nejakej tej sexy turistke. Keď však medzi nimi prechádzala mladá turistka s postavou, čo sa vidí raz za rok, obzerali sa za ňou všetci chlapi bez výnimky. Takisto aj tí, čo niesli truhlu. Vtedy sa tuším nadvihlo aj veko truhly. Mario totiž, ako pravý dalmatínec, veru vedel oceniť ženskú krásu. Nezriedka dal vodný bicykel skupinke mladých pekných turistiek zdarma. Ale oni ti necedá ty gratis, vravel mu s úsmevom mutia, ktorý mimochodom teraz niesol kríž. Vznikalo toľko smiešných situácií. K davu smútiacich sa pomaly blížili otec so synmi nesúci veľký čln. Neuhli však z cesty a pravdu povediac nebolo ani kam. Prerážali si teda cestu tým čiernym davom, pričom sa navzájom vyhýbali a pri trúhle som očakával, že príde k omylu a trúhla skončí napokon v ich rukách a smútočný sprievod pochová nakoniec ich čln. Nestalo sa tak. Skupinky turistov, ktorí lemovali cestičku, kadiaľ prechádzal smútočný sprievod, živo diskutovali o tom, kto to vlastne zomrel. Jedni vraveli, že je to niekto z turistov, druhý zas, že z domácich a našli sa aj mudrlanti, ktorí svete tvrdili, že pochovávajú chorvátskeho premiéra, čomu by sa inak medzi nami turistami veľa Chorvátov potešilo. Zaznel aj hlas zo strany českého vtipálka, že by nebolo zlé ísť na cintorín a potom skončiť na kare. Měli bychom na večeři pršut i všelijaké ty chorvatské speciality a to by si mámo pak nemusela dělat večeři, povedal svojej žene. Na večeři udělám bramborovou kaši i opěkanýho bušta. Musíme ty bušty konečne sníst, aby se nám neskazili, upozorňovala ho žena. Jo, ale pršut by nebyl marný, připomenul ženě. Št, zmlč prosím tě, co když tě někdo poslouchá, zahriakla ho žena. Smútočný sprievod sa napokon stratil v lesíku a pláž začala žiť svojim obvyklým životom. Po smrti už nebolo ani slichu. Akurát druhý deň a ďalšie dni sa Mario na pláži už neobjavil. Jestvujú, chvala Bohu, aj ľudia, ktorí keď zomrú, tak svetu chýbajú. Tak tomu bolo aj v prípade Maria. Chýbal tam, ako strom, ktorý vytnú. Prechádzate okolo toho miesta a stále vás napadá, že tu stál predtým ten strom. A to miesto akoby niečo stratilo. Cítiť tam zvláštnu prázdnotu, ktorú už nič nevyplní. Iba ak nový strom, či plážové toalety.